Čaute, tu je tréner Marek a ja vás vítam pri ďalšom videu, kde si ukážeme v rýchlosti, ako si môžete uvoľniť napätie z chrbta. Dneska tu budem mať aj figurantku v podobe mojej drahej partnerky. No, každopádne toto video bude follow along, čiže ona bude cvičiť, ja ju budem naprávať. Ak vás baví takýto content, tak mi nezabudnite dať like, subscribe a určite ma to podporí v mojej tvorbe. Každopádne, keď chcete vedieť, že prečo je dôležité sa napríklad rolovať, tak si pozrite moje predošlé video. Dneska nebudete potrebovať, že absolútne žiadny equipment, iba stenu, podložku a váš čas. A poďme do toho. Dobre, takže pôjdeme na prvé cvičenie, ktoré bude vykonávané pri stene a ide o to iba trošku natiahnuť celú zadnú líniu alebo teda dekompresovať trošku chrbát. Urobíme to veľmi jednoducho a poďte rovno so mňou, poďte k stene. Nastavíte si vzdialenosť od steny cca na jedno chodidlo. Nastav si vzdialenosť na jedno chodidlo. Chodidlá sú na šírku jednej peste. Jedna pesť, odmeraj si. Teraz zadok si opreš o stenu. Dáte sa trošku na špičky. A teraz pekne stavec postavci sa zvesím dole. A 1 minútu sa budete snažiť byť pekne zvesený v tejto pozícii, aj hlavu si zves. A nechajte gravitáciu robiť svoju robotu. Teraz na čo sa chceme sústrediť počas tejto minúty? Skúsime, že dopínať kolena, snaž sa ich vystrieť. No, skúšaj ich vystierať. A zároveň do toho sa budeme snažiť vysádzať pánvu. Mali by ste cítiť riaden ťah na zadných stehnách. Je tak? Dobre. A jemne si dýcham, ideálne do týchto oblastí. Nedvíhajte hlavu a tieto oblasti myslím teda zadné rebra, hej. Hlava je stále pekne zvesená a nechám gravitáciu robiť svoju robotu. Hlbokými nádychmi sa dostať stále hlbšie a hlbšie. Zároveň stále sa snažím dopínať kolena a vysádzať pánvu. Vysádzať pánvu znamená v jednoduchosti, že sa ju snažíte vypučiť, hej. No. Teraz zostanete tam, ale obidvoma dlaňami si chytíme pravý členok z vonkajšej strany. A zároveň sa stále snažím dopínať kolena, alebo teda hlavne teraz na pravé nohe koleno a vysádzať pánvu. Mali by ste cítiť výrazný ťah na pravej nohe. Tam ešte budeme 12 sekúnd. 10. Stále sa snažím myslieť na to, že koleno, vysádzanie pánvy, vypučenie zadku. Dobre, a pomalinky prejdeme na druhú nohu. Výborne. A stále tie isté princípy. Dýcham si veľmi jemne, zhlboka. Dopínam koleno a snažím sa tú pánvu vysádzať. Hlava je stále pekne voľná, pozerám sa akoby medzi stehná ešte 15 sekúnd a túto prvú sekvenciu máme za sebou. Dneska tých cvičení nebude veľa. Ide o to, aby som šetril váš čas a bol čo najefektívnejší. 4, 3, 2, 1 a pomalinky idem do stredu a vystrem sa. Vystri. Výborne. Moje sa vám trošku točí hlava, ale to je úplne v poriadku, pretože ste boli dlhý čas predklone a chvíľku necháme vydýchať a pôjdeme na ďalšie cvičenie. No, takže ja som našu figurantku už nabriefoval, že čo ideme cvičiť a my si to len spoločne prejdeme. Odporúčam si to ešte raz pozrieť, predtým ako to budete vykonávať, nech viete, čo máte robiť. Takže, čím začneme? Lahneme si pekne na zem. Budeme sa snažiť nadýchovať nosom. Ruky si dáme na rebra a počas výdychu sa budeme snažiť vydychovať ako keby cez slamku a budeme cítiť týmito rukami, ako nám klesá celý hrudný koš dole. Nadýchujem sa do dlani, aby som to cítil. Takže idem nádych nosom, hlboký a forcírovaný výdych cez pery. Výborne. Poďme dokopy 4 opakovania. A posledná progresia, ktorá už je fakt náročná a preverí váš stred tela. Budeme sa teraz snažiť s výdychom vystierať nohu a s nádychom nohu priťahovať. S tým, že tam tie nohy sú stále vo vzduchu. Takže poďme na to. A idem s nádychom a s výdychom druhá. Paráda. Nohy sú stále tesne nad zemou. Najväčšia chyba je to dvíhať veľmi do vzduchu. Tak, už to cítiš však. Výborne. A posledné opakovanie. To bude stačiť a ešte si ukážeme
jedno cvičenie a to bude všetko pre dnes. No a poďme na tretie cvičenie, ktoré bude zamerané na to, aby sme si trošku aktívne ponaťahovali predné stehná, ktoré sú často preťažené alebo poskracované, flexory bedra a tak ďalej zo sedenia, z dnešného sedavého štýlu života. Takže toto cvičenie, keď zaradíte k tým dvom predošlým, môže to pomôcť alebo pozitívne ovplyvniť minimálne. Takže, čo teraz spravíme? Zapreme sa špičkami do zeme, výborne. Sadneme si akoby na päty. Keď to nejde, tak by som si v kľude tam dal nejaký napríklad roller alebo niečo. A teraz rukami pôjdeme dozadu. Paráda. A teraz veľmi dôležité, budeme robiť podobné dýchanie ako v predošlom cvičení. Nadýchneme sa nosom, s výdychom zatlačím do špičiek a budem sa snažiť dopínať zadok. Jednak sa snažíme prepájať krásne zadok s bruchom, učíme tým našu CNS-ku pracovať spoločne, ale takisto tým aktívnym stiahnutím sedacích svalov veľmi aktívne naťahujeme predné stehná a flexory bedier. Takže poďme znova. Nadýchnem sa a s výdychom pretlačame panvu dopredu. Výborne, výborne, výborne. Nechcem to moc tlačiť cez krížovú oblasť, takisto tam nechcem cítiť žiadne napätie. Nemusíte ísť vôbec vysoko, stačí iba správne dopnúť zadok s tým výdychom. Takže poďme nadých nosom a s výdychom. Iba aktívne. Okrem toho, že viete týmto cvikom pozitívne ovplyvniť vašu chrbticu, viete tým pozitívne ovplyvniť aj kolena. Všetko je to prepojené, takže treba sa na to pozerať komplexne. Máme tu 4. opakovanie, robíme 10 dokopy. Dobre? A dnešná krátka sekvencia, ktorá dokopy trvala ani 10 minút, dúfam. Uvidíme, aký bude šikovný náš strihač. Za túto krátku chvíľu, čo ste si s nami dneska zacvičili, viete veľmi pozitívne ovplyvniť váš chrbát. Máme aj iné cvičenia, ktoré vám budeme sa snažiť dávkovať v budúcnosti, ale nezabudnite, prosím vás, nám dať like a subscribe a bude nám to veľmi pomáhať k tomu, aby sme mohli prinášať nielen takéto videá zadarmo, kde dávame dlhoročné know-how, ale takisto rôzne digitálne produkty, ktoré vyvíjame na to, aby ste sa mohli cítiť a hýbať spokojne a čo najdlhšie. Vidíme sa pri ďalšom videu. Čaute.